Tak na toto som sa veľmi tešil, že si znovu pozriem tento drop, veľmi silný, veľmi prudký a naozaj parádny a hneď idete do loopu a potom takýto silný odstredivý moment, trošku sa narovnáte a moja obľúbená táto vývrtka alebo hardline roll, neviem čo to je. No a tu je také zaujímavé, táto časť si trošku tak oddychnete. Ja ten coaster rozdeľujem na také dve časti, tú prvú, ktorú sme videli a potom tá druhá, kedy prekročíte znovu ten lift hill alebo tú stanicu a idete do tej druhej časti a fakt zaujímavé je toto pozorovať túto chvíľku, kedy vám to dá ten coaster si oddychnúť a potom idete do podľa mňa najintenzívnejšej časti toho coasteru, ktorá je veľmi, veľmi, veľmi dobrá. Tak, tu šup trošku dole, hore a znovu šum, šupa dole. Tam robíte takú tú vývrtku, ale zároveň idete bum, strmo dole, strmhlav. Tu sa na chvíľku sa narovnáte a potom znovu proste obrovský oblúk doľava s brutálnymi silami a tu už máte dosť, takže už len oddych a vydýchať do stanice. Skvelé, skvelé, naozaj to top coaster.